Zvieratka, tak okrem chameleona by sme sa mohli pozrieť ešte aj na slona. Čo vy na to? Skúsime slona? No dobre, tak ja skúsim vyčarovať slona. Ale bohužiaľ toho slona som si zabudol, takže budem musieť spraviť jedine to, čím si slony umývajú zuby. Ja vám vytvorím sloniu zubnú pastu. Takže slonia zubná pasta, aby to nebola len kúzelnícká show, tak vám poviem, že funguje na princípe rozkladu peroxidu vodíka. Tí, ktorí ste mali alebo máte chémiu, môžete zatiaľ rozmýšľať nad vzorcom z reakčnej nádoby. Čiže ja si zoberiem takúto misku, budem potrebovať veľký odmerný válec. Môžete si prosím vás vybrať farbu experimentu. Tak, a môžeme ísť na... Dobre, a poďte na travu viacej. Musím ísť zať.